Giro cammi Barolo, Giro cammi si sa la lumia che con ignazia tu Cristo.
tam máte? Dobre. Ja zase mám ruku. Áno, čo sa stalo? Škola bola. Aha. Chebara, si yo de.
Takže dobré ráno, máme 9.30, to znamená, že začína bohoslužba. Písal som na Facebook, ak by boli nejaké problémy so zvukom, tak nám prosím dajte vedieť online, pretože to zapojenie máme prvýkrát, prvú nedelu, takže nevieme, ako to bude všetko fungovať, ale dúfam, že to bude všetko v poriadku. Dobre, verím, že sme prišli kvôli Pánovi Ježišovi Kristovi. To je veľmi dôležité, pretože si musíme uvedomiť, že je veľmi dôležité, v akom rozpoložení je naše srdce. Keď naše srdce skutočne hľadá Pána Ježiša Krista, tak ho nájdeme. Ak je v našom srdci iný zámer, tak áno, môžeme byť prítomní, ale neporozumieme, nedokážeme prijať tú pravdu. A ja vás tak prosím, aby sme boli teraz spoločne tak zameraní na to, čo chce robiť dnes na tomto mieste Duch Svätý. Verím, že slovo, ktoré máme, že je naozaj z neba. Ja vám potom poviem, akým špeciálnym spôsobom som ho obdržal od nášho Pána Ježiša Krista. Amen. A som za to veľmi vďačný, za to, že Boh pracuje aj takto. Amen. Takže Oče, my ti chceme v úvode ďakovať za to, že môžeme byť na tomto mieste. Prosím ťa o to, aby si bol ty Pánom v našom strede, Pane. Prosím ťa o to, aby naše myšlienky, naše predstavy, všetky veci podriadujeme tebe, Bože. A nechceme na tomto mieste držať svoje veci, Pane, ale naozaj všetko odovzdávame tebe a chceme tak iba prijímať to, čo máš pripravené ty pre nás z neba, Oče. Tak ťa prosíme, žehnaj nás, veď nás, Pane, tak aby sme boli naozaj schopní vidieť to, čo robíš, Pane, aby sme boli schopní prijať to, čo nám ty dávaš. Prosíme ťa o to, Oče. Všetky chvály, všetku tú službu dávame do tvojej mocnej Božej ruky a prosíme ťa, aby sa oslávil v našich životoch. Prosíme, aby tvoje pomazanie a prítomnosť bola citeľná pre všetkých ľudí, ktorí sú na tomto mieste, ale aj pre tých, ktorí nás sledujú online, Oče. Ďakujeme ti za to, že ty nás povolávaš z tej tmy do svojho predivného svetla, Pane. Ďakujeme ti za to, že ty si verný a dobrý Boh. Ďakujeme v mene Ježiš. Amen. Amen. Pane Ježišu, budeme vyznávať, že aké je dobré, keď ty si so mnou a ja som s tebou a verím, Pane, že je dobré byť v tvojej blízkosti, Pane Ježišu, je dobré vedieť, že ty si s nami, Pane, a my chceme naozaj tak chváliť dnešný deň tvoje sväté meno, Pane, a pozdvihnúť svoje srdcia k tebe, Pane Ježišu. Chválime a vyvyšujeme tvoje sväté meno. Amen. Život môj,
ty očakávam. Svätý Duchu Svätý, v srdci túžbu mám. Duchu Svätý, očakávam. Príď pomôž, zmeniť život môj. Pane, ďakujem, že môžeme prichádzať Tebe, Pane, so svojimi prosbami, Pane. Haleluja, Pane. Oče, ťa prosím, aby si sa dotýkal všetkých ľudí, ktorí sú na tomto mieste. A pomôž nám porozumieť tomu, Pane, že na tomto mieste ďakujeme Bohu za to, že nás vytrhol zo smrti do života. A ťa prosím, aby tá vďaka, ktorú ti dávame, aby bola viditeľne prejavená našimi životmi, Pane. Yeah.
Dobré ráno, bratři a sestry. Já vás zdravím. A my těba. Děkuji. Tak. Já bych vám chtěl přečíst verš, který určitě znáte. Z Malachiáše 3:7 až 8, pokud se nepletu. Už od dob svých otců jste se odvraceli od mých pravidel a nedodržovali jste je. Vraťte se ke mně a já se vrátím k vám, pravý Hospodin zástupu. Jak se máme vrátit? Ptáte se. Smí snad člověk okrádat Boha? Vždyť vy mě okrádáte. A jak tě okrádáme? Ptáte se. Na desátcích a obětech. Sneste všechny desátky do obilnice, ať je v mém chrámě co jíst. Jen mě v tom vyzkoušejte, pravý Hospodin zástupu. Zda vám nezotvírám nebeské průduchy a nevylí na vás požehnání, že ho ani nepoberete. Zastavím kvůli vám škůdce, aby vám neničil úrodu země. A také réva na vinici vám nezajde, pravý Hospodin zástupu. Všechny národy řeknou, blaze vám, a vaše země bude nádherná, pravý Hospodin zástupu. Amen. Mohu něco říct, Petře? A mi tak přišlo, že si mnohokrát pletem desátek a obětní dar. Protože desátek to je určené. 10% z toho, co nám náš Pán díky jeho milosti dá. A tady píše, že ho okrádáme i na obětních darech. A mi tak přišlo, že obětní dar je to, co můžeme každý týden odložit pro našeho Pána. A také almužna, že? Pro vdovy a sirotky. A to bych vás chtěl tak pozbudit, abychom se nebáli dávat. Protože opravdu náš Pán to vidí a on nám požehná. On nás nenechá na holičkách. Jak už jsem vám kdysi dávno řekl, Pán mě vyslyšel a požehnal mi. Taky jsem se bál, že nebudu mít co jíst. Ale pokud budem poslušný, tak Pán to opravdu vidí. Amen. Amen. Tak, drahý Otče, já ti děkuju za to, že ti i my, Pane, můžeme tak dávat z toho, co nám ty, Pane, žehnáš. Tak prosím tě, abys nám dal moudrost tomu, abychom i my byli, Pane, tím požehnáním pro druhé. Amen. Amen. Můj Pán kvůli mně přišel, nepůsobil jako král. Dal vše, co měl, abych já mohl žít. Můj Pán dal sám sebe, prý jsem mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, bez tebe nemůžu žít, nemůžu žít. Můj Pán kvůli mně přišel, nepůsobí.
působil jako král. On dal vše, co měl, amen, abych já mohl žít. Můj pán dal sám sebe, prý jsem mu za to sál. On dal vše, co měl, Pane vší země, a teď žije ve mně, nic nezastaví slávu tvou. Aleluja, on je vítěz, Ježíš žije, pro něj mé srdce bije, on je Pánem.
pro mě učiní. Zaslouží, a ty jsi přesto dokázal, jak moc mě miluješ. Ani hlasy milionů andělů nemohu vyjádřit moji vděčnost. Vše, co jsem Ježíšu, já si tak uvědomujem,
že častokrát v našich životoch, Pane, Ty robíš naozaj veľké veci, Pane, ale častokrát to my nevidíme, Pane. Tak jak izraelský národ, keď bol vyvedený z Egypta na tú púšť, Pane, tak stále reptali a stále mali nejaké otázky a neboli spokojní, ale pritom Tvoja mocná ruka ich vyviedla, Pane Ježišu. Ja tak prosím, Pane, aby sme videli Tvoju slávu, aby sme mohli vidieť, Pane Ježišu, ako dokážeš, Pane Ježišu, robiť zázraky v ľudských životoch, Pane Ježišu. Prosím, Pane, aby každá tá malomyselnosť a nedôvera v Tebe, Pane Ježišu, prosím, pomôž nám, Pane, aby sme videli, Pane, že Ty dokážeš, Pane, aj hory prenášať, Pane. Prosíme o to, Pane. Prosíme, Ježišu. Chválime Tvoje sväté meno. Amen. Ty si stále ten istý Boh. Všetko, čo robíš. Mnohým veciam nerozumieme, Pane, ale jednoducho sa len spoliehame na Teba, Pane. Pretože my sme ľudia a všetkému rozumieme iba z tej našej perspektívy, ktorá sa mení každý deň, Pane. Ale Ty zostávaš. Ty si tu od veku. My si myslíme, že sme moderná generácia a že máme nejaké dobré nové nápady. Ale Ty z takých generácií, Bože, zažil už veľmi veľa, ktoré si mysleli o sebe, že sú niečím výnimočné. A mnohé tie generácie dnes, Pane, ležia už iba popolom. A tie slávne civilizácie, ktoré boli v minulosti, Pane, tak dnes vidíme iba ruiny. Ruiny z toho všetkého, čo vybudovali a na čo boli takí pyšní. Nevieme spočítať hviezdy, Ty však poznáš meno každej z nich. Galaxie, zjavil si tým svoj majestát. Slávy žiar pred sebou mám, čím viac vidím, viac ťa ľúbim. Král zázrakov v úžase stojí. Pred sebou mám, čím viac vidím, viac ťa ľúbim. Kráľ zázrakov v úžase stojím, nie.
jednom mieste je napísané o tom, ako ľudia sa zjednocujú a chcú sa srotiť proti Tebe, Pane. Chcú bojovať proti Bohu. A Ty sa smeješ. Pretože je to, ako keby sme chceli bojovať proti vlastnému dychu. Proti vlastnému životu. Veď Ty si ten, ktorý dávaš všetkým život. Čo by bolo bez Teba, Bože? Keby si nám nebol zanechal semeno, je napísané, tak by sme už dávno boli Sodome a Gomore podobní. Iba Tvoje slovo, Pane, nás ešte stále drží v nejakých tých hraniciach. Aj Ťa prosím, aby aj dnes, Pane, ľud Boží porozumel tomu, Pane, že veci tohto sveta sú skutočne samá špina, samý hriech a život bez Teba, nech ho nazveme akokoľvek krásne, Pane, je to vždy iba smrad, je to vždy iba hriech, pretože Ty si stvoriteľom všetkých vecí a Ty si nás ustanovil k iným veciam, ako my žijeme, Pane. Ty si nás ustanovil a stvoril k tomu, aby sme žili so svojim Bohom, aby sme prebývali Jeho prítomnosti, v Jeho blízkosti. A my sme sa odvrátili a zabudli sme na Stvoriteľa. A dokonca v Evanjeliu Jánovom je napísané, v Evanjeliu Jánovom, že On prišiel do svojho vlastného a Jeho vlastní ho neprijali, Pane. Ty si prišiel ako človek na túto zem a ľudia, keď Ťa uvideli, tak spravili to najlepšie, čo ako ľudia vedeli spraviť. A to je, že ukrižovali. Ukrižovali Teba. Za všetko to dobré. Za to, že nám dávaš život a všetko. Za to sme Ťa ukrižovali, Pane. Ale Ty si prišiel a povedal si nám, že nám všetky tie veci odpúšťaš. A že nás napriek tomu miluješ, Pane. A my ešte stále nerozumieme. Ešte stále milujeme tento svet. Ešte stále máme zalúbenie v hriechoch, Pane. Ešte stále, keď sme na bohoslúžbe, nedokážeme Ti dať vo chvále celé srdce, Pane. Pretože stále myslíme iba na tie naše ľudské veci. Tak Ťa prosím, zbav nás toho, Pane. A pomôž nám hľadieť iba na Teba, na Stvoriteľa, na Boha, na život. Slávíš Ja, pred sebou mám, čím viac vidím, viac Ťa ľúbim. Kráľ zázrakov, v úžase stojím, nie je iný, iný než Ty. Kráľ zázrakov, tých srdciam cestu poznáš. Čím viac vidím, viac Ťa ľúbim, kráľ.
svätých, Pane. Chceme v takej bázni prichádzať k Tvojmu trónu. A ťa prosím, aby Tvoja prítomnosť bola skutočne zjavná na tomto mieste, tak aby každý vedel, že Ty, svätý Bože, že si medzi nami, že si dnes na tomto mieste a chceš, aby sme sa nechali ovplyvniť Tebou. Páne, že si sa nám dal spoznať. Jesus.
Amen. Otče, ďakujeme ti ešte raz za to, že môžeme byť na tomto mieste. Ďakujeme ti za to, že si tak úžasný a verný Boh, Pane, pretože my vieme, že sme ľudia a my vieme, že stále opakujeme tie isté chyby, Pane, a vždy, keď sa stretneme s tvojim pomazaním, tak ti chceme dávať sľuby a chceme vidieť zmenené naše životy, ale potom sa dostávame zase do tých bežných starostí a problémov našich životov, Pane, a zase upadáme. Ale ty si napriek tomu si verný a napriek tomu s nami jednáš, Pane. A ťa prosím, aby si aj dnes bol na tomto mieste prítomný, aby naozaj ľudia mohli vnímať, aby ľud Boží mohol vnímať tvoju prítomnosť, tvoju veľkosť, tvoju slávu a tvoju silu. Prosíme ťa o to, Otče, v mocnom a nádhernom mene Ježiš. Kto má uši, slyš, co duch praví zborum. Tomu, kto vítezí, dá jesť ze stromu života, ktorý je v Božím ráji. Zjevení Janovo, 2. kapitola, 7. verš. Dnes budeme rozprávať o tých veciach, ktoré majú za úlohu, bratia, sestry. Jediné, čo nás všetkých zachrání, je to, keď sa naozaj stretneme so živým Bohom. Naozaj nič iné. Neexistuje žiadna kniha špeciálna, neexistuje žiadny návod, ako to spraviť. Jediné, čo skutočne zmení náš život, je stretnutie so Stvoriteľom. Viete, toto slovo som obdržal naozaj tak úžasne a tak špeciálne. Viete, ja som tak, že keď zaspávame, tak za drikou si vždy pustíme si buď chvály, alebo si pustíme kázanie, alebo Bibliu. Niečo proste, aby sme premýšľali nad Božími vecami. A keď nemáme nič pustené, tak sa snažím v duchu sa modliť, keď zaspávam. A ak mi duch dáva nejaký verš, tak sa snažím, keď zaspávam, tak sa snažím premýšľať nad veršami, nad Bibliou, nad Božími vecami. A toto bolo tak zaujímavé, že ja som, myslím, že som spal, neviem, myslím, že som spal, ale proste zrazu sa mi začal odohrávať príbeh. A videl som, ako Boh mi ukazuje verše a Boh mi ukazuje tie príbehy. A teraz nad tým som premýšľal a tak som vlastne, neviem, asi to bol spánok, alebo neviem, čo to bolo proste, ale proste dostával som presne verše a tie verše sa napájali na ďalšie verše a tak ďalej. A teraz ja som tak premýšľal a zrazu hovorím, že musím to ísť zapísať. Musím to ísť zapísať, čo mi Boh teraz ukazuje. A tak som o 3. ráno som vstal, išiel som k počítaču a zapísal som všetky tie veci, ktoré mi duch dal. A je to tak fascinujúce, že Boh môže konať, bratia, sestry, rôznymi spôsobmi, ale to ma na tom fascinuje, že Boh robí tie veci ako Boh. Boh ich nerobí ako človek. Viete, my by sme chceli tie veci robiť akože tak, že my si chceme naštudovať nejakú tému a teraz my chceme akože ľuďom predniesť, čo sme sa naučili, čo sme našli na internete a tak ďalej. Ale ja verím, že všetko to, čo prinášajú služobníci Boží, tak vždy musí vychádzať priamo z Božieho ducha. Nemôže to byť naše ľudské snaženie sa, naše nejaké pokusy
pokusy priviesť človeka niekam. Pretože ja neviem, kam vás mám priniesť. Ja jediné, čo viem, tak viem, že vás môžem priniesť k živému Bohu. To je jediné, čo môžem. Chápete? Že ja dokonca, ja vás nemôžem priniesť ani k sebe samému. Pretože ja vám nedokážem dať spasenie. Ja vás nedokážem vytiahnuť z vašich problémov, z vašich starostí. Toto všetko dokáže iba Boh. A preto to, čo ja skutočne chcem, bratia a sestry, je, aby sme sa naozaj všetci stretli so živým Bohom. Vzkrieseným Kristom. Viete, veľakrát rozprávame o vzkriesenom Kristovi, veľakrát rozprávame o tom, že Boh je živý. Ak je živý, tak sa s ním musíme nie symbolicky, ale skutočne stretávať každý deň. Vieš, a keď sa naozaj stretneš každý deň s Bohom, bratu, sestro, tak ti poviem, že skutočne tento svet ťa už nebude v ničom absolútne zaujímať. V ničom. A podľa toho zistíš, ako si blízko k Bohu, alebo ako si ďaleko od Boha, či skutočne máš vo svojom živote ešte čas alebo obdobia, keď ťa to ťahá do sveta. A chceš robiť niektoré tie veci, ktoré ti ponúka tento svet. Poďme na prvý slajd, Vicky. V prvom rade si musíme uvedomiť jednu vec. My nie sme stvorení pre tento svet. Ty a ja nie sme stvorení pre tento svet. Viete, aké to je, keď si zoberieš šelmu domov, zoberieš si tigra domov a teraz tigra vychovávaš doma a kupuješ mu mäso, kuracie, pretože to je lacnejšie. A teraz hádžeš mu proste tie kurence a on je s tebou zatvorený v izbe a ty sa tešíš, že máš leva doma. To robia väčšinou tí extra bohatí ľudia, ktorí chcú spraviť niečo, čo nespravil nikto iný. Ale uvedomte si jednu vec. Ten lev alebo tá šelma, pre ňu to nie je prirodzené prostredie. A ona sa tam trápi, pretože ona by chcela behať po veľkých pláňach, behať a naháňať zvieratá. Pretože je lovec, pretože vo vnútri má DNA lovca. A lev, tiger a všetky tieto šelmy sú stvorené na to, aby lovili korisť. Samozrejme, mohli by sme preberať zase pred stvorením a popáde a tak ďalej, ale nie o to sa mi teraz jedná. Ale porozumejme, prosím vás, tej veci, že my sme boli stvorení v záhrade Eden. A táto záhrada, alebo pre záhradu Eden sme boli stvorení. A táto záhrada vyzerala úplne ináč, ako vyzerá tento svet. My ľudia sa trápime v tomto svete, pretože tento svet nám nemôže ponúknuť to, prečo sme boli stvorení. A nech nájdeš čokoľvek, nech sa tvoj zrak upiera k čomukoľvek, tvoj duch nebude spokojný až do tej doby, pokým nebudeš v tom prostredí, pre ktoré si bol stvorený. My si môžeme kúpiť papagája, papouška za veľké peniaze a učiť ho doma hovoriť a dávať mu papíkať. Ten papagáj vždy bude vedieť, že niečo existuje, niečo lepšie ako toto. Niečo, kde môže roztvoriť tie svoje krídla a letieť. Možno som vám hovoril už príbeh o orlovi, ktorý sa narodil medzi sliepkami. Hovoril som vám to už?
Nie? Možno áno, ale sme si nezapamätali. Áno? Tak, taký príbeh vám poviem, aby sme trošku porozumeli, o čom chcem hovoriť. Matka orlica stratila jedno vajce. A to vajce sa ocitlo na farme. Medzi vajcami, ktoré mala sliepka. A teraz všetky tie vajíčka proste vyklubali sa, kuřátka. A bol tam jeden malý orol. A teraz, viete, ako to je, sliepka ide, viete, jak hýbe tým krkom a všetky tie kuriatka nasledujú proste pí, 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 pí. Viete si to predstaviť, hej? Predstavte si tú scénu a teraz vzadu je malý orol. A on sa narodil medzi nimi a preto si myslí, že on je sliepka. A preto teraz on nasleduje tú sliepku, mamku a robí to isté, čo robia tie sliepky, pretože si myslí, že je sliepka. Chodí zobať zrno. Ale niečo vo vnútri toho orlíčaťa mu hovorí, vždy, keď sa pozrie hore do neba, tak on vie, že je predurčený na niečo iné. On vie, že nie je sliepka. A jedného dňa, pretože matka, orlica, ona vie, že jej chýba jedno vajce. A ona teraz sa vznáša. Viete, orol vyletí najvyššie zo všetkých vtákov. A ona teraz lieta a kričí a hľadá svoje vajce. A teraz ten malý orol, on započuje ten hlas svojej matky. A on zrazu porozumie tomu, že toto nie je môj domov a ja nie som sliepka. Ja som orol. Viete, a presne toto zažívajú kresťania, ktorí porozumejú tomu, že my nie sme stvorení pre život v tomto svete. My nie sme určení k tomu, aby sme sa narodili, k tomu, aby sme chodili celý život do továrne. Aby sme každé ráno o tretej stali, cestovali autobusom do Volkswagenu, vyrobili 350 jeepov a potom išli spokojne domov, kúpili si štvorvrstvový toaletný papier, aby sme si kúpili kvalitné 2,5% mlieko, keď niekedy mali mlieko priamo z kravy, ktoré malo toľko percent, že z neho si robili aj smotanu, aj maslo, aj všetko. My vieme, že nie sme pre tento život. Vieme to niekde vnútri. Viete, ľudia, dokonca ľudia, ktorí získajú obrovské bohatstvo a peniaze. Čo robia títo ľudia? Hľadajú si záľubu. Čo budem? Budem zbierať športové autá. Budem kupovať športové autá. Sú presýtení športových aut, tak sa rozhodnú, že budú zbierať obrazy. Budú zbierať obrazy. A čo spravia? Čo spravia ďalej? Budú sa venovať archeológii a skúsia nájsť ten najväčší poklad, ktorý na tejto zemi existuje. Ale stále v ich srdci je niečo, čo hovorí, že ešte stále nie som naplnený. A to je dôvod, bratia, sestry. Hospodín Búh nechal ze zemne vyrúst všelijaké stromy, lákavé na pohled a dobré k jídlu, včetne stromu života, uprostred záhrady a stromu poznání dobra
i zla. To bola úplne iná zem. To bola zem, kde Adam s Evou sa nemuseli báť, že ich nejaká šelma zožerie. Pretože oni boli pánmi tvorstva. Pánmi tejto zeme. Oni sa každý deň je napísané, že sa stretávali s Hospodinom. A dokonca, aj keď Adam s Evou zhrešili, tak je napísané, že Hospodin prichádza a volá: Adam, kde si? Takýto vzťah mal človek s Bohom. Takýto vzťah. Tak toto všetko namiešal Boh. To je prostredie, pre ktoré si ty a ja stvorený. Pre prostredie, kde ti Boh dal plnú autoritu nad celou zemou a každý deň sa s tebou stretáva. To je miesto, kde je tvoj a môj duch spokojný. Nič iné. Nič iné človeka nie je schopné uspokojiť. Ideme na ďalší slajd. Vieme o tom, že človek padol. Zhrešil. Porušili vernosť Bohu. A Boh samozrejme je spravodlivý Boh a musel spraviť nejaké riešenie, ktoré je spravodlivé. A preto Hospodin Boh poslal človeka prič ze záhrady Eden, aby obdelával zemi, z níž byl vzat. Vyhnal ho a postavil od východu k záhrade Eden cheruby s mihajícime se plamennými mečem, aby strežili cestu ke stromu života. Takže Boh bol nútený vyhnať človeka z jeho prirodzeného prostredia kvôli hriechu. A už keď sa človek dostal do iného prostredia, tak zrazu sa stretáva so smrťou. Čítame príbeh o Kainovi a Abelovi. Prvá vražda. Prvá vražda v histórii ľudstva. Kain zabil Abela, čítame. A teraz si predstavte, aké to bolo pre Adama a Evu, ktorí zažili ten život v Édene, pre ktorý boli stvorení, kde nevedeli, čo to je trápenie, nevedeli, čo to je starosť. Pretože všetko mali Bohom dané. Boh hovorí, všetko bolo dobré. A teraz si predstavte, že Adam s Evou sa dozvedia, že Kain zabil Abela. Chápete, že predstavte si, aký postoj, ako sa k tomu museli postaviť. Dá sa to vôbec? Dá sa zabiť človeka? Prvá vražda. Brat zabije brata? A teraz ten zlom vnútri, v ich duchu, ktorý prebiehal z toho dokonalého života, ktorý mali vedenie, zrazu brat zabije brata. Po zhromaždení si môžeme dať kávu a potom sa môžeme rozprávať o tých veciach. Jo? Rozumiete, že každý z nás má túto bolesť vo svojom duchu.
Pretože vieme, že nie sme. Nie sme doma. Nie sme tam, kde by sme mali byť. Každý človek od toho dňa, ako zhrešil Adam s Evou, každý jeden človek je poznamenaný týmto hriechom. Či chceš, či nechceš. Každý človek, ktorý sa narodí na túto zem, je poznačený hriechom, ktorý sa stal v Edene. Nebojte sa, čaká nás aj radostnejšia časť. Ideme ďalej. Teraz, aby sme trošku rozumeli, čo sa stalo. Vieme, že Kain, vrah. Vrah Kain. Si našiel ženu, s tou ženou mal potomkov. A v Biblii čítame Genesis 4, 17-24. A poznal Kain svou ženu. Tá otehotnila a porodila Henocha. Pak stavil mesto a nazval jej meno toho mesta podle jména svého syna Henocha. Henochovi se narodil Irád. Irád splodil Machujaela. Machujael splodil Matúšaela. Matúšael splodil Lámecha. Lámech si vzal dve ženy. Jméno jedné bylo Áda a jméno druhé Sila. Áda porodila Jábala, ktorý se stal otcem tých, kto bydlí ve stanu a chovají dobytek. Jeho bratr se jmenoval Júbal, ten se stal otcem všech hrajících na líru a flétnu. A Sila také porodila Túbal Kaina, kováře všech bronzových a železných nástrojů. Túbal Kainova sestra byla Náma. I řekl Lámech svým ženám, Ádo a Silo, slyšte můj hlas. Ženy Lámechovi, naslouchejte mé řeči, neboť jsem zabil muže za svou modřinu, chlapce za svůj šrám. Jestliže Kain bude pomstěn sedminásobně, Lámech 77násobně. Vražda. Kainové pokolenie, rodia sa ľudia a zisťujeme, sú tam kováči, sú tam pastieri. Môžeme to nazvať, dáme ďalší obrázok, začali budovať civilizáciu. Kainové potomstvo začalo budovať civilizáciu. Nie je to veľmi dobre vidieť, lebo je asi veľké svetlo, ale je to veľké, moderné mesto. Oni prví, Kainové potomstvo postavilo prvé mesto. Prvé mesto. Prvé mesto nestálo pred niekoľko tisíc rokmi. Prvé mesto stálo veľmi, veľmi dávno už, bratia a sestry. A civilizácia bola veľmi, veľmi dávno. To nie je, že my si myslíme, že my sme dokonalí a múdri. A ešte dokonca my, Európa a Amerika, si myslíme, že sme najmúdrejší na svete. Bratia, sestry, nie sme. Jednu vec si uvedomte. Vždy pýcha predchádza pád. Všetky moderné, veľké civilizácie, ktoré si mysleli, že sú múdre, dnes už nie sú, pretože padli. A poviem vám jednu vec. Pokiaľ Európa, pokiaľ Amerika sa nezobudia, budú musieť padnúť. Neviem ako.
neviem ako, ale budú musieť padnúť. Viete, v Biblii je napísané mimo iné, že za posledných, alebo v tých posledných dňoch bude ako za dní Lota. Aj za dní Lota je písané. Potom ti to nájdem, bratu. Viem, že je aj písané aj ako za dní Noého, ale je aj ako za dní Lota. Prečo za dní Lota? Viete o tom, že Lot býval v Sodome a v Gomore? Vieme o tom, že tam bolo prevrátené myslenie ľudí, kde muži ležali s mužmi a ženy so ženami. Boh musel poslať svojich anielov, aby sa pozreli, rozumiete, že Boh musel poslať anielov, on im povedal, choďte a pozrite sa, či to je naozaj pravda, že toto sa tam deje. A keď tam prišli tí anieli, viete, čo im chceli spraviť tí ľudia v tom meste? Oni s nimi chceli ležať. Rozumiete? Svätí anieli Boží prídu a ľudia z toho mesta s nimi chceli ležať. A teraz vám poviem jednu vec. Presunieme sa do súčasnosti. Dnes my volíme politické strany, volíme prezidentov a súčasťou ich predvolebnej kampane je to, keď ma zvolíte, budeme ako Sodoma a Gomora. Pretože ja povolím, aby muži žili s mužmi, aby ženy žili so ženami a dokonca ja povolím, aby si brali aj deti, aby ich vychovávali. Ja to povolím. A viete, čo je na tom smutné, bratia a sestry? Že kresťania zdvihnú ruku a povedia, to je môj kandidát. To je môj kandidát. Potom. Dáme si kávu a pritom sa budeme rozprávať. Môžeme tu byť aj hodinu. Môžeme, hodinu tu môžeme byť. Dobre, skúsme sa zamerať na slovo Božie, prosím. Dobre, potrebujem sa niekam dostať, tak prosím, skúste mi dať trošku priestoru. Ďakujem. Takže celá civilizácia, bratia a sestry, je založená na Kainovom pokolení. Ja viem, že možno povieš, Albin, ale veď pozri, tu je, sú tu dobré veci. Pokiaľ neporozumieme, že bez Boha dobré veci neexistujú, tak ešte stále sme neporozumeli tomu, kto Boh je. Bez Boha aj to, čo nazývame dobrým, tak je zlé. Ideme na ďalší slajd. Pozrite sa, čo sa stalo neskôr. Genesis 4, 25, 26. Adam znovu poznal svoju ženu. Tá porodila syna a dala mu jméno Šéd. Nebo řekla, Bůh mi vložil dalšího potomka místo Ábela, jehož zabil Kain. A Šétovi, také jemu se narodil syn. Dal mu jméno Enoš. Tehdy začalo vzývaní Hospodinova jména. Až vtedy porozumel cez semeno, nie cez Kainove. Abelove semeno bolo to správne. To bola tá správna línia. Pretože Abel priniesol Bohu to najlepšie, čo mohol. V tom semene, preto vám ja vždy hovorím, bratia, sestry, ja viem, že máme veľa práce, ja viem, že sme unavení, ja viem, že máme problémy a tak ďalej.
Ale musíme, ak chceme žiť skutočne v Božej blízkosti a prítomnosti, musíme priniesť svoj život v obeť ako Ábel, nie ako Kain. Kain priniesol hocičo, pretože mal milión výhovoriek. Ábel porozumel, že Bohu nemôže priniesť nič iné ako všetko. To najlepšie. Ty a ja, keď nedáme celý svoj život Bohu, tak sme mu nedali v podstate nič. Bohu musíš, buď Bohu obetuje svoj život, alebo si bez Boha. Ináč sa to nedá. Nedá sa nechať si časť života v tomto svete a časť darovať Bohu. To sa nedá. Našou úlohou je iba jedna vec. Hľadajte Božie kráľovstvo a všetko ostatné vám bude pridané. Preto pozrite sa vo svetle týchto informácií. Zrazu, keď sa stretávame s Ježišom a počujeme, ako nám hovorí, pozrite sa na vtáky. Nežnú, nesejú, nezhromažďujú do stodôl a napriek tomu sa o ne starám. Boh hovorí, nebuďte ustarostení o tento svet, čo si oblečiete. Nebuďte ustarostení, čo budete jesť. Ja sa o vás starám. Keď budeme čítať Bibliu s týmto odhalením, bratia, sestry, že my sme to Ábelové semeno, ktoré dáva Bohu celý svoj život, že my sme to semeno, ktoré nie je schopné zavraždiť. Chápete, Ábel, v ňom nebolo smrti, v ňom nebolo vraždy, ale v Kainovi to bolo vnútri. A preto Ježiš hovoril o tom, že vaš farizeom hovoril, vaše vnútro je plné umrčí kostí, proste je tam samá zloba, pretože oni boli ako Kain. A preto Ježiš povedal, vašim otcom je diabol a chcete činiť jeho žiadosti. Pretože keď sme zo semena Kainovho, tak chceme robiť zlé veci. Ale keď sme to vyvolené kňazstvo, rod, určený byť Božím vlastníctvom, tak v našom vnútri sú tie Božie veci. A preto Ježiš hovorí, strom poznáš po ovoci. Nijak ináč, ako, chápete, my môžeme mať teórie, teológie, predstavy. Ak je ovocie nášho života, že chceme robiť hriech, chceme robiť zlé veci, stále sa hneváme, stále robíme zlé veci, tak tam nie je pravda. Ježiš hovorí farizeom, nemôžete počúvať moje slovo, lebo vo vás nie je miesto. Nie je miesto na to slovo. Rozumieš, keď povieš nejakému človeku, že má dať viac Bohu, ako dal doteraz, a ten človek je zmiešaný s týmto svetom, tak to slovo nepríjme. Pretože ho nemôže prijať. Slovo Božie, ktoré hovorí, dajte mi všetko, môže prijať iba ten, kto je skutočne potomok v tej línii Ábelovej. Viete, prečo čítame v Biblii o
pokoleniach. Irád splodil Matúšaela, Matúšael splodil Lámecha, Lámech splodil. Prečo to čítame? Pretože tam máme tie pokolenia. Poďme prosím ďalej. A teraz, pozrite sa, teraz, keď Ježiš káže, tak samozrejme, že semeno, ktoré nie je Božie, nerozumie. Dokonca semeno, ktoré nie je Božie, tak je napísané, že oni keď počuli tie slová, tak škrípali zubami. Vo vnútri boli nervózni a oni chceli zabiť Ježiša. Viete koľkokrát? Vždy, keď prišiel Ježiš a kázal, farizeji tam stáli a oni škrípali zubami a premýšľali, ako ho umlčať, ako ho zabiť. Ale nemohli, pretože nebol ešte jeho čas. Pretože Boh je dokonca aj nad tým zlým semenom. A nemyslíte si, že to zlé semeno, alebo že Satan môže premôcť nášho Boha stvoriteľa. Náš Boh je jediný Boh a má vládu nad všetkým. A pozrite, Ježiš, keď hovoril tie slová, tak rozumeli, alebo lepšie povedané, prijali to iba tí, ktorí verili, že Ježiš je Syn Boží. Prvý list Korinským 2, 13, 16. O tom také mluvíme. Nevšak slovy, ktorými vyučuje lidská moudrosť, ale temi, jimž vyučuje Duch Svätý. Ako môže vyučovať Duch Svätý? Ja viem, že keby tu bol nejaký PHDR, CCSS, a neviem čo, tak povie, ako môže vyučovať Duch Svätý? Buď je Duch Svätý osoba, ktorá sa s tebou chce rozprávať, chce ťa budovať, chce ťa viesť. Buď Duch Svätý je, alebo keď nie je, tak toto všetko môžeme rozbiť a môžeme ísť preč. Môžeme ísť preč. Pretože to nemá žiadny význam. Keď Boh nie je živý, bratia, sestry, keď nie je to vzkriesenia mŕtvych, na čo sme tu? A keď je Boh živý, ako môžeme zostávať v hriechu? Buď je správne A, alebo je správne B. Duchovní veci vysvietľujeme duchovnými slovy. Počúvaj. Duševní človek však nepřijímá veci Ducha Božího, neboť som mu bláznovstvím a nemôže je poznať, protože mají byť posudzovány duchovne. Duchovní človek však posudzuje všechno a sám není od nikoho posudzován, neboť kdo poznal pánovú mysl, ktorá mu dá porozumieť? My máme mysl Kristovou. Všetky tieto veci povstávajú otázky. Ako? Ako? Keď sa všetkého vzdáš pre pána Ježiša Krista, tak všetko dostaneš. Nechcem svoju múdrosť. Nechcem svoju múdrosť. Nechcem svoje vzdelanie. Ja chcem to, čo mi hovorí Duch Svätý. Viete čo, poviem vám dokonca takto. Ja som prešiel niekoľko biblických škôl. Milujem tých bratov, ktorí nás vyučovali. Ale ja kašlem na biblické vyučovanie. Ja chcem príjmať pravdu od Ducha Svätého.
samozrejme vďaka za to, že nám bola určitým spôsobom predstavená pravda. A je pravdou, že Boh postavil aj učiteľov, ktorí majú učiť. Ale učitelia nemajú učiť teológiu. Učitelia majú zjavovať pravdu, ktorá je skrytá. Prečo sa rozdeľuje teológia na teológiu katolícku, evanjelickú, husickú, armádnu? Prečo? Pretože to je teológia, ktorú napísali ľudia. My chceme prinášať zjavenie z neba. A pokiaľ nemáme zjavenie z neba, nemáme nič. Môžeme sa naučiť odrecitovať, čo to je pokánie. Môžeme sa naučiť modlitbu, modlitbu páne. Môžeme sa naučiť state, úseky slova Božieho. Nič nám to neprospeje, pokiaľ náš život nebude v Bohu. Poďme, myslím, že na posledný slajd, už vás nebudem dlhšie trápiť. Nepatríme svetu. A to si musíme uvedomiť, že tí ľudia, ktorí, keď čítate list Židom, bratia, sestry, je tam napísané, že tí ľudia, ktorí skutočne poznali Boha, tak oni nikdy nenazývali túto zem svojim domovom, pretože oni vedeli, že ich domov je inde. My sme tu dočasne. My sme tu iba na chvíľočku. Jan 17, 14 a 16. Dal sem im tvé slovo a svet je začal nenávidieť. Protože nepatří svietu, ako ani ja nepatřím svietu. Neprosím, aby si je vzal ze svieta, ale aby si je uchránil pred zlým. Nepatří svietu, ako ani ja nepatřím svietu. Ježíš prišiel a oni sa mu posmievali. Ty si král? Ty si král? Ukrižovali ho a oni sa mu posmievali. Ty si král židovský. Prečo nezavoláš vojakov, aby ťa ochránili? A Ježiš povedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Tvoj a môj domov nie je v tomto svete. Viete, je dôležité, aby sme naozaj boli pripravení na čokoľvek, čo môže prísť. A pripravení budeme nie, akože keď sa naučíme nejaké veci, nejaké pravdy. Dokonca zober si, že je napísané, že tí, ktorí sú skutočne Boží, budú vláčení pred súdy. Príde to obdobie. A viete, čo hovorí Boh? Nestarajte sa o to, čo budete hovoriť. Pretože duch vám presne v tú istú hodinu povie, čo máte hovoriť. Takže povedzte, môžeme sa spoliehať na... Máme si pripravovať teraz reč, akú povieme pred súdom? Boh hovorí, nie. O to sa vôbec nestarajte. Vy sa starajte iba o to, aby ste mali so mnou vzťah. Aby váš zrak bol neprestane upretý na mňa. Nič iné. Nič iné. Iba zrak upretý na pána Ježiša Krista. Viete, učeníci chodili ako ovečky za Ježišom Kristom. Ježiš. Toto mám, iba toto máme robiť. Viete, Ježiš prišiel a mal zástupy. A Ježiš hovorí, počúvajte, keď nebudete jesť moje telo a piť moju krv, nie je vo váš život. A teraz všetci, čo máme teraz jesť Ježiša a vypiť jeho krv? To bola prvá informácia o pánovej večeri a nikto nerozumel,
A pozor, nerozumeli ani učeníci. A je napísané, že všetky tie zástupy, keď toto povedal Ježiš, tak utiekli, pretože nerozumeli a mysleli si, že majú prevádzať kanibalizmus. Utiekli. Ale viete čo? Ježišovi učeníci, aj keď nerozumeli, zostali, pretože vedeli, že Ježiš, on jediný má život. A preto ti hovorím, našim cieľom nie je všetko vedieť. Našim cieľom je iba nasledovať Pána Ježiša Krista. Môže si vyprázdniť hlavu. Už tam nemusíš ukladať informácie, aby si vedel všetky verše na spameť. Aby si vedel, keď príde nejaký teológ, aby si sa s ním vedel hádať, disputovať. Nemusíš. Kašli na tie veci. To jediné, čo potrebuješ, je byť vo vzťahu so svojím Bohom. To je všetko. Keď príde k tebe nejaký teológ a budeš mu mať z Božej vôle niečo povedať, tak ti povie sám Boh, čo mu máš povedať. Vieš, Ježiš, keď prichádzal, prišli pokúšajúc. Ježiš, ako vy vyzerali pekne, hej, slušní ľudia. Ježiš, máme dávať daň cisárovi, alebo nemáme? A je napísané, že Ježiš vedel. Prečo vedel? Pretože mu to povedal otec. On vedel, že ho prišli pokúšať. On povedal, dones mincu, dones denár. Čí obraz je na tom denáre? Cisárov. To, čo je cisárove, dajte cisárovi. A to, čo je Božie, dajte Bohu. Chápete? Ty sa nestaraj o to, čo budeš ľuďom hovoriť. Ty sa nestaraj o to, že keď sa ťa niekto bude pýtať, aby si mu dal nejakú peknú odpoveď. Tvoja, moja jediná starosť je skutočne byť v prítomnosti Pánovej. Nič viac. Tak ako Mojžiš, keď prichádzal za Hospodinom. Ako čo tam robil? Čo tam robil toľko ten Mojžiš? Ako chápete, že v Božej blízkosti stačí iba sedieť. Iba si sadnúť a to ti stačí. Nepotrebuješ telefón, nepotrebuješ knižky, nepotrebuješ televízor. Iba si. Iba si v jeho prítomnosti. A teraz si predstav, že Mojžiš takto, keď sedel s Hospodinom, postavil sa a išiel k ľuďom a jeho tvár žiarila. Je napísané, že jeho tvár žiarila. Chápeš? On sa stretol s Bohom a jeho tvár žiarila. Ty, keď sa stretávaš s Bohom, ty žiariš, ty svietiš. Toto je naša úloha. Byť v jeho blízkosti. Nič viac. Nič viac. Hľadajte Božie kráľovstvo. Všetko ostatné vám bude pridané. Oče, prosíme ťa. Naše srdcia, naše životy, naše mysle, naše rodiny, naše sny, naše túžby. Všetko dávame Tebe. Všetko dávame Tebe, Pane. Sme mŕtvi spolu s Kristom. S Kristom spolu ukrižovaný som, a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem teraz v tele, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. List Galackým 2.20. Nežijem už ja.
nežijem už ja. Nežijem už ja. Tvoj starý človek stále bojuje, zápasy, chce žiť, chce sa hádať, chce kričať, chce robiť veci tohto sveta. Ty musíš povedať, ja už nežijem. Žije vo mne Kristus. Príď, Duchu Svätý. Viete, učeníci boli veľmi smutní, keď Ježiš zomrel na Golgotskom kríži. A zistujeme, že ich viera bola skutočne veľmi, veľmi dole. A napriek tomu, že Ježiš im o týchto veciach hovoril, tak neboli schopní veriť. Premýšľali nad tým, že sa vrátia k starému spôsobu života. Báli sa. Boli schovaní, ukrytí. Potom prišli ženy so svedectvom. Ženy, tie naše ženy. Prišli so svedectvom, že Ježiš žije. Amen. Haleluja. Vďaka Bože za naše ženy. Ďaká ti za to, že priniesli tú zvesť o tom, že Pán Ježiš žije. Keď sa stretli s Ježišom, tak on im povedal, pre vás bude užitočnejšie, keď ja pôjdem. Pretože keď odídem, tak pošlem k vám toho Ducha pravdy. Pošlem Ducha Svätého. A bude s vami. A dokonca bude vo vás. Viete, keď tu bol Ježiš, tak mohol byť iba s 12. Nemohol byť všade, pretože bol obmedzený telom, pretože bol človek. Takže v Česku by nemohol byť vôbec. Mohli by sme iba počuť o zvesti, že niekde v Jeruzaleme je s nejakými 12. Ale keď poslal Ducha Svätého, tak sa všetko zmenilo. Pretože je napísané, že Duch Svätý je vyliatý na tejto zemi. A teraz môže byť Duch Svätý v Jeruzaleme, v Česku, na Slovensku a na Morave tiež. Na celej zemi. A týmto veciam nerozumieme, tým telesným spôsobom, ale keď prídeš k Bohu, Stvoriteľovi, tak zrazu uvidíš, že v Bohu je možné čokoľvek. Vieš, ako mohol jeden muž poraziť 1000 vojakov jedným mečom? To by nedal ani Bruce Lee. Nikto. Ale ten, kto poznal Boha, tak to dokáže. Amen. Vieš, a my veľakrát premýšľame tým spôsobom, že Albin, ale môj život je tak zamotaný a čo mám robiť, aby som sa z toho dostal? Ja viem, že pre nás by bolo najlepšie, keby som vám dal na lístočku napísané, sprav toto a všetko sa zmení. Ale odpoveď je u Boha.
keď prídeš k nemu, tak on ťa obíme a povie ti, neboj sa, ja viem a ja to všetko mám v rukách, len mi dôveruj. Príď, Duchu Svätý, zostup na mňa, túžim po dotyku pomazania. Ľúbim ťa, Duchu Svätý, zostup a naplňuj ma. Každým dňom chcem v láske stále rásť. Príď, Duchu Svätý, zostup na mňa. Túžim po dotyku pomazania. Ľúbim ťa, Duchu Svätý, zostup a naplňuj ma. Každým dňom chcem v láske stále rásť. Srdca sa dotýkaj po Božích, veď ma cesta bližšie k Bohu privádzaj. Tvojou mocou obnov ma, nič takú cenu nemá nestretnúť Boha tvárov v tvár a uctievať ho v duchu a v pravde. Príď, Duchu Svätý, prosím. Tak ako keď učeníci boli zídení vo vrchnej dvorane, oni očakávali a vedeli, že bez teba to nezvládnu. A je napísané, že zrazu povstal zvuk z neba, akoby nesúci sa silný vánok. A je napísané, že zrazu sa im ukázali akoby jazyky ohňa. A zostúpil na každého jedného z nich. A keď toto zažili, tak išli všetci von. Do ulic. Haleluja. Viete si to predstaviť? Oni mali svedectvo, že Ježiš poslal Ducha Svätého. A potom väčšina z nich zomrela mučenickou smrťou. Prečo? Pretože vedeli, že nepatria tomuto svetu. A nechceli robiť kompromisy s týmto svetom, ale chceli zostávať v blízkosti Pánovej. Viete, veľakrát sa pýtame, prečo, Pane, prechádzam cez toľké súženia? Prečo prechádzam takými ťažkosťami? Musíme, aby naša viera bola skutočne vierou, aby sme sa nedostali do toho bodu, že utečieme, zlakneme sa, zradíme. Boh potrebuje verných služobníkov, ktorí budú ochotní položiť aj život za Pána Ježiša Krista. Duchu Svätý, zostup na mňa. Túžim po dotyku pomazania. Ľúbim ťa, Duchu Svätý, zostup a naplňuj ma. Každým dňom chcem v láske stále rád. Zostup na mňa, túžim po dotyku pomazania. Ľúbim ťa, Duchu Svätý, zostup a naplňuj ma. Každý
každým dňom chcem v láske stále rásť. Srdca sa dotýkaj po Božích, veď ma cestách bližšie k Bohu privádzaj. Tvojou mocou obnov ma, nič takú cenu nemá nestretnúť Boha v tváru v tvár a uctievať ho v duchu a v pravde. Srdca sa dotýkaj po Božích, veď ma cestách bližšie k Bohu privádzaj. Tvojou mocou obnov ma, nič takú cenu nemá nestretnúť Boha v tváru v tvár a uctievať ho v duchu a v pravde. Amen. Víte, ja viem, že keď ideme bližšie k Bohu, tak si viac uvedomujeme to naše ľudské. A niekedy to je ťažké. Ja si uvedomujem, že aj pre vás to je niekedy ťažké zostať napriek tomu boju, ktorý sa odohráva vo vašom vnútri. Boju, keď zvažujeme, čo je lepšie, ísť do toho boja alebo sa vrátiť k tomu starému spôsobu života, možno starému spôsobu viery. Keď som bol v uvodzovkách viac slobodný, mohol som robiť aj tie svoje veci, čo som chcel. Tento boj sa odohráva v každom človeku. Je to boj, ktorý rozhoduje o tom, či naozaj položí svoj život na oltár, či nie. Viete, ja si tiež uvedomujem, že v mojom živote bolo obdobie, keď bolo moje kresťanstvo popredkávané všelijakými ľudskými vecami. A nehovorím, že som nechcel. Chcel som. Ale jednoducho niečo tam nebolo. A vždy som sa vracal do sveta. Vždy som sa vracal do tých starých spôsobov a potom som opäť prichádzal k Bohu a snažil som sa prísť bližšie k Nemu. Viete, ale ja verím, že to, čo musíme my žiť, je nie odchádzať od Boha, prichádzať, vracať sa späť, ale našou úlohou je zostávať stále v Jeho prítomnosti. Keď sme doma, keď sme v práci, keď sme na ulici, učiť sa chodiť proste stále v Duchu Svetom. Srdca sa dotýkaj po Božích, veď ma cestách bližšie k Bohu privádzaj. Tvojou mocou obnovaj, uctievať ho v duchu a v pravde. Srdca sa dotýkaj po Božích, veď ma cestách bližšie k Bohu privádzaj. Tvojou mocou obnov ma, nič takú cenu nemá nestretnúť Boha v tváru v tvár uctievať ho v duchu a v pravde. Uctievať. A uctievať ho v duchu a v pravde. Uctievať. A
spievať ho v duchu a v pravde. Amen, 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 amen. Sme v závere a je na tebe, čo s tým spravíš. Iba na tebe. Môžeš odísť a môžeš žiť tak, ako si žil doteraz. Alebo môžeš odísť a začať chodiť v novote života ako Boží syn a Božia dcéra. Je to iba na tebe. Ježiš povedal, je dokonané. On viac už spraviť nemôže. On spravil všetko. Už to je iba na nás. Na záver ešte informácia. V utorok máme duchovný deň v Brne, v Dôstojníci. Takže v utorok tu nebudeme. Hej, povedzte aj tým, ktorí tu nie sú, aby zbytočne nechodili. V utorok tu nie sme a vo štvrtok myslím, že sme klasicky. Takže vo štvrtok budeme aj online, samozrejme, ak Boh dá. Tak všetky tie aktivity zo štvrtka budú. Áno, vidím, že to tu máme, ale vo štvrtok máme, myslíte na nás, vo štvrtok máme prvú bohoslužbu na azylovom dome. To bude 9. Hej? Takže tí, ktorí idú so mnou, to znamená Pepo a Dáša, budeme pripravení. Verím, že toto je tiež jedna z vecí, skrze ktorú sa chce Boh skutočne osláviť. A musíme tomu porozumieť. Viete, naozaj buďme tými ľuďmi, ktorí nemáme výhovorky. Nedá sa to. Ťažké to je. Nie. Nepýtaj sa, prosím ťa. Nepýtaj sa ani sám seba. Vieš, ako takéto veci napríklad, že dnes máme bohoslužbu a teraz človek je akože v tej pozícii, že no, som unavený, tak dnes asi nejdem. Prečo sa pýtaš vôbec? Prečo sa pýtaš, či ísť alebo neísť? Tu není otázka, či máš ísť alebo nemáš ísť. My ako Božie deti, toto miesto a bohoslužba pre nás je centrom. My nemáme dôvod neprísť. Ja viem, že možno pre niektorých to je ťažké, pretože sa stretávajú, ako som hovoril, s tým bojom. Duch a telo. Ale ani vtedy sa nepýtaj. Ani vtedy, keď vieš, že to bude opäť boj s tvojim telom, nepýtaj sa. Tieto veci už my jednoducho robíme, pretože sme Boží synovia a dcéry. Keď ideme na evangelizáciu, nepýtaj sa, či chceš, či môžeš. To je vec, kde jednoducho musíme byť. Pretože to sme. Preto sme na tomto mieste. My nie sme na tomto mieste, a to neplatí len o mne za Drikou. My na tomto mieste nie sme na to, aby sme pozerali seriály. My tu nie sme preto, aby sme sa zabávali. My tu sme preto, aby sme slúžili Božiemu kráľovstvu. A toto je zmýšľanie Kristovo. A to musí byť v tebe aj vo mne zakorenené. A máme sa navzájom povzbudzovať. To znamená, keď vidíš, že tvoj brat má s tým problém a zvažuje, či ísť, či neísť na bohoslužbu, tak mu musíš povedať bratu, zobuď sa, halo, halo, on tam vnútri niekde je, halo. Nie telo, duch je dôležitý. Viete, my nevieme, kedy zomrieme. Teraz zomrela naša sestra v Galante. Je to smutné, je to plač, ale ja verím, že svoj život si dala v Pánovi do poriadku a verím, že bude vo večnosti. To je dôležité, aby sme boli s Bohom zajedno, aby to bolo v poriadku. Pretože nevieš, čo príde. Nevieš. Takže ďakujeme všetkým, ktorí boli dnes s nami. Aj vám, ktorí ste nás sledovali online.
A modlite sa prosím aj za nás, aby sa slovo Božie šírilo, aby rastlo evanjelium, aby povstávali skutoční kresťania, ktorí nepokladajú svoj život za viac ako život Kristov. Otče, žehnaj prosím ťa ľud Boží počas celého týždňa. Žehnaj ich tak prosím, aby naozaj tie veci, ktoré doteraz boli pre nich problémom, aby to vedeli preskočiť v autorite mena Ježiša, modlím. Viera, ktorá zmôže čokoľvek, prehlasujem v autorite mena Ježiš. Amen. Amen.